Momentálne stojíme pri feromónovom hlapači, ktorý slúži na monitoring škodcov. Celý princíp feromónovho hlapača je postavený na feromóne, ktorý je vnútri v tomto lampáši. Na tejto malej gumičke je nastriekané feromónové lákadlo, ktoré láka len určitý druh škodcu. V tomto prípade je to mora bavlníková, ktorý sa nainštaluje do tohto lampáša. A po určitej dobe sa kontroluje množstvo škodcov, ktoré sa zachytia na spodku tohto lapača. Podľa toho, koľko škodcov sa zachytí za určité obdobie, sa zistí, že či sa dosiahla hodnota škodlivosti. Pokiaľ sa tá hodnota škodlivosti nedosiahla, tak žiadna aplikácia insekticídu sa nekoná. Toto nám slúži na to, aby sa postreky nevykonávali paušálne, ale len vtedy, keď je to potrebné. Integrovaná produkcia.